Treba povedať vôbec niečo základné o genderizme, aby sme tomu porozumeli. Ja sa genderizmom zaoberám viac ako 15 rokov a prečítal som si množstvo stanovísk, stovky rôznych ich textov. Môžem to robiť, lebo moji študenti, doktoranti čítajú a nahrávajú mi tie stanoviská a potom, keď idem autom alebo upratujem, tak to počúvam. Takže patrím k ľuďom, ktorí prečítali najviac genderových textov, určite viac ako je genderistov. Viem, čo to je. A ako vyštudovaný filozof a teológ musím povedať, že je to literatúra veľmi nízkej úrovne, lebo tie texty by neboli vhodné ani na magisterskú prácu, nespĺňajú základné podmienky vedeckej práce. To sú texty ideologické. Keď čítam tie texty, mám dojem, ako by som pracoval v nejakej duchovnej kanalizácii. No ale niekto sa tým musí zaoberať. Je to často bahno, jednoducho choré dielo chorých duší. To hovorím ako vyštudovaný filozof, ktorý je zodpovedný za správnosť myslenia. Tie texty veľmi pripomínajú komunistické, marxistické texty, lebo gender ako bytosť je nejakou mutáciou marxizmu. Je kultúrnym marxizmom, alebo možno povedať sexuálnym bolševizmom, kde sa usiluje oslobodiť sexualita tak, ako predtým komunisti oslobodzovali robotníkov s podobným účinkom. A na základe tých štúdií musím povedať, že týmto textom nemožno dôverovať tak, ako nemožno dôverovať textom komunistickým. Prosím, príjmime, že genderisti ako dediči komunistov myšlienkami postupujú a hovoria podobne ako komunisti. To sú ako keby dvojičky. To je v skutočnosti to isté. Je to určitá mutácia jedného kmeňa z jednej rodiny. V Poľsku sa hovorí, že jablko nepadá ďaleko od stromu. To je pokračovanie. A to treba vedieť všeobecne, lebo oni vydávajú rôzne dokumenty a tie dokumenty majú takú istú hodnotu ako komunistické dokumenty. Sú manipuláciou, sú ideologické. A to sa týka aj Istanbulskej dohody. Je jednoducho ich náradím v ich politickom boji. Predtým, ako komunisti chceli získať moc nad celým svetom metódou ozbrojenou, revolúciou, puškou, tankom a dnes chcú rovnako ovládnuť celý svet. To je ich cieľ. Totalitný cieľ, len inými metódami, takej soft power, právnej a mediálnej charakteru, takého charakteru. Metódy výchovy, tomu slúži tá dohoda. To je ďalší krok v ich kultúrnej vojne, v ich snaženiach na ovládnutie celého sveta a tiež Európy, kultúry západu. Kde tu podobne ako kedysi marxisti robia osobitný pokrok, postupujú. A viem, že sú také otázky ako to, že Poľsko, ktoré tak odoláva genderizmu, tú dohodu prijalo, ktorá je práve platformou genderizmu, ktorá má genderizmus zavádzať do kultúry, do škôl, do politiky. No, treba zdôrazniť, že to prijala predchádzajúca vláda, predchádzajúci politici, ktorí sú teraz v opozícii, ktorí sú liberálni, ktorí boli celkom podradení európskej politike či Nemcom. V Poľsku hovoríme, žartujeme, že predchádzajúca poľská vláda bola akoby ambasáda Nemecka v Poľsku, že to, čo rozhodol Berlín, to oni realizovali v Poľsku. Skutočné záujmy Poliakov reprezentuje súčasná vláda a sú to komentáre, prečo neodstupuje od dohody. No, pretože sa musí pred Európskou úniou alebo Berlínom či Bruselom brániť na toľkých frontoch, že v tejto chvíli táto téma ostáva stranou. Sme v kultúrnej vojne, v duchovnej vojne. Musíme múdro rozdeliť sily. A v skutočnosti možno povedať, že pokiaľ sú vlády, ktoré stavajú na rozume, na zodpovednosti, na dobre a pravde a nie na ideológii, vtedy táto dohoda nie je nebezpečná. Je akoby uspatá, ale je to akoby tykajúca bomba, ktorá bola uložená a môže ju niekto odpáliť. Ak by sa zmenili vlády, ak prídu opäť tí ľudia, ktorí sú vedení ideológiou a sú podriadení a sú akoby veľvyslancami Berlína či Bruselu v Poľsku, ako predtým, oni to môžu zaviesť. Oni
oni tú bombu odpália. V tom spočíva ich nebezpečenstvo. Dobre by to bolo vypovedať, lebo teraz to nie je politicky prospešné, nie je to politicky výhodné a to treba priznať. Ja tiež môžem povedať, že mám skúsenosti vojaka, lebo už tiež niekoľko rokov som v tej vojne, som jednou z najviac nenávidených osôb ideologistami, čo je pre mňa česť. Myslím, ako si teraz ctíme ľudí, ktorých nenávideli komunisti, lebo ak komunisti niekoho nenávidia, ten musí byť poriadny človek, ako napríklad kňaza Popieluška. Ja patrím teraz k najviac nenávideným genderistami, tak to je pre mňa česť. Robím niečo dobré, správne, ale súčasne sa v tej nenávisti objavuje ich degenerácia, lebo oni nám predkladajú nenávisť. To je ich klamlivá metóda činnosti. Obviňujú nás z nenávisti, ak jednou vetou vyslovíme kritiku. Tak aplikujúc tú metódu na nich, to oni sú sopkami nenávisti, lebo neustále vyslovujú tisícky vied, píšu množstvo kritických textov. Teda sami podľa vlastnej definície, súdiac podľa ich vlastnými slov, sú vulkánmi nenávisti. Ale v tej vojne, radím tak aj svojim študentom, hrdinstvo nespočíva v tom, aby si sa dal rýchlo zabiť. Nie je dobrý vojak ten, ktorý rýchlo zomrie. Vo vojne sa nebojuje tak, že sa vystaví hlava zo zákopu a kričí sa: ahoj Nemci, váš šéf Hitler je sviňa, bandita, lebo buď dostanem guľku od ostreľovača. Je tak? No nie, vo vojne sa treba skôr ukryť hlboko v zákopoch, skríknuť útok, zaútočiť zozadu, zo strany a tak, ako to robí poľská vláda. Máme silného protivníka, ktorý má drvivú silu po ľudskej stránke, ale na našej strane je Boh, je Matka Božia, je Pán Ježiš. No a teraz po 100 rokoch sa situácia akoby opakuje, lebo máme dočinenia s kultúrnym marxizmom, sexuálnymi bolševikmi. Možno povedať, že to je sexuálne šialenstvo. Tak ako nám Moskva chcela nanútiť bolševizmus zbrojný, fyzického násilia, Brusel nám chce nanútiť sexuálny bolševizmus. Ako sme sa pred ním pred 100 rokmi pri Varšave ubránili, tak sa teraz môžeme ubrániť s Božou pomocou, ale tu už pôsobíme ako spojenci. Asi veľa Slovákov vtedy pri Varšave nebolo, ale dnes práve ako krajiny strednej a východnej Európy, ktoré sú múdrejšie ako Západ, nie sú tak ohlúpené tou propagandou. Zažili sme to šialenstvo ideológie a komunizmu a nacizmu. Vieme, čo to je. A preto sme múdrejší ako Západ. U nás nezvíťazil nacizmus ako v Nemecku. Neboli sme nacistami ako Nemci, ani komunistami ako Rusi. Prečo? Lebo u nás je silná viera a viera chráni pred ideológiou. Preto máme v tých bojoch šance. Ale ešte v súvislosti s tou dohodou treba zopakovať, že ona je postavená na celkom nepravdivých dôkazoch. Samozrejme vo svojom zaklamaní hovoria genderisti, pokiaľ ide o násilie páchané na ženách a robia to pre ženy, je známe, že ide o predstavenie ich šialenej ideológie. Ale aj tu klamú, lebo sa ukazuje, kde je najviac páchané násilie na ženách. Tam, kde je najviac zavedený gender, v škandinávskych krajinách. Keď je európsky priemer žien, ktoré hovoria o nejakých útokoch, obťažovaní 33%, tak v týchto krajinách je to do 50%. A v Poľsku koľko? 19%. V najviac katolíckej európskej krajine. A to sme mali čakať. Prečo? Pretože gender je neuveriteľne primitívna, vulgárna ideológia, ktorá z človeka robí sexuálny stroj. Tak ako komunizmus robil z človeka iba stroj na prácu, tak pre genderistov je človek sexuálnou mašinou, ktorá má počúvať svoju vládu, následkom čoho má mať zredukovanú zmyslovú sféru a má byť ľahko ovládateľná genderistami. Ak sa žije podľa takých pravidiel, tak na človeka sa pozerá ako na sexuálny objekt. To ma neprekvapuje. Dá sa očakávať, že najväčšie násilie páchané na ženách je v najviac gender krajinách. To je logické. No ak ľudia žijú podľa takýchto zásad takejto primitívnej a vulgárnej ideológie, vidia v inom predovšetkým sexuálny objekt. Tak sa správajú strašne tiež voči ženám.
Zasa tam, kde je duchovná kultúra na vyššej úrovni, pristupuje sa k človeku s najväčšou úctou, ako k Božiemu dieťaťu, ako k Božiemu dielu, a tých útokov je menej. O to viac sa ctia ženy. Poľsko je známe zvláštnou úctou k ženám a tie empirické údaje dané samotnými úradmi štatistickými Európskej únie ukazujú ďalší argument proti absurdnosti gender ideológie. Čím viac genderizmu, tým viac útokov voči ženám. Ale tiež je samozrejme viac rozvodov, detí, ktoré dosahujú horšie výsledky vo vzdelávaní. V Poľsku to vidíme tiež v menšom rozsahu, pretože máme územia veľmi náboženské. Na juhu Poľska je to bývalý rakúsky záloh, ale tiež najmenej náboženské územie pruského zálohu. To sú územia, odkiaľ ľudí vykorenili a presídlili. To je západ a sever Poľska. A čo sa ukazuje? Že evidentne morálna úroveň ľudí, ktorí sú viac nábožensky založení, je vyššia. Veľa medzinárodných vedeckých výskumov potvrdzuje, že viera slúži životu. Čím viac veriaci rôznych vierovyznaní, tým dlhší a šťastnejší život. To znamená, že ľudia na juhu Poľska žijú dlhšie a zdravšie. Je tam menej zločinov, menej rozvodov, pôžičky sú lepšie, deti sú lepšie vychované. To potvrdzuje, že čím viac dobrej viery, tým lepšie aj pre ženy. Pre ženy je zvlášť dôležité, aby boli v šťastnom manželstve, aby ich muž nepodvádzal, aby nemal niekoľko mileniek v polyamorii, ako chce gender. Aby žila v stabilnom vzťahu s mužom a s deťmi. A to predovšetkým zabezpečuje viera. A to je vidieť tiež v európskom meradle, že čím viac náboženskej krajiny, tým je lepšie pre ženy. Aj v poľskom mikrosvete vidieť, že čím viac nábožensky založené regióny, tým viac sú ženy uctievané, tým šťastnejšie sú manželstvá a v rodine lepšie vychované deti. O to lepšie výsledky dosahujú deti aj vo vzdelávaní, pretože pochádzajú zo stabilných, zdravých rodín. Možno povedať, že samotná skúsenosť vyvracia gender. Gender je absolútnou ideológiou, ktorú vyvracia veda. To treba zdôrazniť. Gender je rovnako absurdný ako marxizmus a robí podobné chyby. Je to teória príliš primitívna. Prečo marxizmus zanikol? Pretože bol príliš primitívnou a vulgárnou teóriou. Marx nerozumel dobre mechanizmom hospodárstva a ekonómii. Urobil jednoduché schémy, že robotníci sú dobrí, svätí a zamestnávateľia sú zlí, samé zlo. To bol návrh, že keď vyvraždíme podnikateľov, vraj bude na zemi raj. Komunisti to urobili a viedlo to k najväčšiemu peklu. Komunisti vyvraždili 150 miliónov ľudí. Najväčší zločinci v histórii. Prečo? Lebo používali vulgárnu, primitívnu ekonomickú teóriu Marxa. My aj bez toho vieme, že potrební sú aj robotníci, aj podnikatelia. Dnes prosíme, aby podnikatelia prichádzali a zakladali firmy, pretože ekonomika je komplikovaná hra a veľa spoločenských síl a nemožno v nej uplatňovať teóriu tak primitívnu ako marxizmus. Rovnako antropologicky primitívnou teóriou je genderizmus, redukcia človeka na jeho sexualitu. Je to zločin na človeku, je to redukcia človeka na sexuálnu mašinu. A to musí mať katastrofálne dôsledky. Zdôrazníme, ako veľmi je to proti vede. Hlas zvyšujú predovšetkým biológovia, pretože do takých základných axiom genderizmu patrí presvedčenie, že všetko je tvorené kultúrne, že biológia nemá význam. Je tam samozrejme zrnko pravdy, pretože stačí porovnať rodinu moslimskú a rodinu kresťanskú, ako rôzne sa tam chápe mužskosť a ženskosť. Aké fatálne sú situácie ženy v moslimskej rodine, ona tam má status podčloveka. Najlepšia situácia zo všetkých je pre ženy v kresťanstve. Obrovský rozdiel vo vnímaní mužskosti a ženskosti. Sú tam iné podmienky kultúrne, zvlášť náboženské. Vidno, že náboženstvo predsa len vplýva na kultúru a vnímanie človeka a fakticky treba povedať, že v chápaní mužskosti a ženskosti veľkú úlohu hrá kultúra, zvlášť náboženstvo. Genderisti zrazu urobia základnú chybu tvrdiac, že všetko vytvára kultúra, biológia nemá význam. Podobná chyba ako u Marxa, ktorý hovoril, že všetko tvorí nie duch, ale matéria, hmota.
Vzťahy medzi ľuďmi v procese výroby. To je absurdné, pretože musíme povedať, že psychológovia môžu povedať, že jednak nás tvorí kultúra, ale samozrejme aj biológia. Aj naša sloboda. Veriaci tvrdia, že nás vytvára duchovný svet. Ten dobrý, aj zlý. To všetko má na nás vplyv, pretože biológovia tvrdia, že genderizmus pripomína lysenkizmus. Bol taký obľúbený biológ Stalina číslo 1, Lysenko, ktorý hlásal niečo podobné ako genderisti. Možno povedať, že z jednej strany je otcom genderizmu Marquis de Sade, ten najväčší francúzsky chlípnik, lebo genderisti hlásajú to, čo už predtým de Sade, ich pradedo. Ale tiež Lysenko je, možno povedať, detkom. Je to homozväzok, povedzme, lebo hlásal niečo podobné ako genderisti. V jeho časoch už vedci z iných krajín upriamovali pozornosť na úlohu génov pri tvorbe organizmu a on používal pri svojej ideológii marxizmus, tak ako genderisti svoju ideológiu a hovorieval, nie, to Marx tvrdil, že bytie formuje povedomie, že okolie formuje povedomie, nie je tam nejaký gén, to sú výmysly zlých kapitalistov. A v súvislosti s tým, ak budeme meniť to, budeme môcť banány a pomaranče urobiť také odolné voči chladu, že budeme hodovať na Kamčatke a na Sibíri. A Stalin povedal, skvelý nápad. A Lysenko sa stal prvým biológom Sovietskeho zväzu. Ak sa človek postavil proti, samozrejme prišiel o miesto na univerzite, tak ako dnes stratí človek, ktorý protestuje proti gender. A čo je ešte horšie, mohol ísť do väzenia a dokonca byť zabitý. No a možno povedať, že by sa to podľa Lysenka aj podarilo, tie pomaranče i banhany na Kamčatke, no komunizmus skončil. Je to ako v tom poľskom vtipe, keď jeden roľník sa snažil odučiť koňa jesť a takmer sa mu to podarilo, iba že kôň zdochol. No a od tohto času je lysenkizmus takým synonymom absurdnej vedeckej teórie, ktorá je vzatá na bodáky. Udržiavaná silou politickou, finančnou. Takže na základe toho možno povedať, že genderizmus kandiduje na pomenovanie lysenkizmu z 21. storočia, lebo je rovnako vedecky absurdný, ale je udržiavaný silou politickej moci. A tu majú zvláštnu zásluhu biológovia, ktorí protestujú proti tomu, no hovoria, z pohľadu vedeckého je to absurdné. My predsa ako biológovia vidiac bunku človeka takmer vždy môžeme povedať, či je to muž alebo žena. Samozrejme sú nejaké vedľajšie účinky, choroby. Každý systém nášho tela môže byť rozrušený, obehový, neurologický, imunologický či pohlavný, ale to môže byť jeden prípad na 1000. A tak pozerajúc na bunku, zrazu je jasné, či je mužská alebo ženská. Keď mali byť v Poľsku na Gdanskej univerzite zavedené gender studies, všetko už bolo pripravené. Ale našťastie v Senáte bol profesor biológie a tak zosmiešnil tú teóriu, že museli rezignovať. A tiež na západe biológovia začínajú protestovať. Vravia, ľudia, to je absurdné, to sú akési fantázie humanistov, ktorí nemajú tušenie o biológii, nemajú tušenie o logike, ktorí sa správajú, ako by zošaleli, ako by sa najedli hašiša. To znamená, pod vplyvom narkotík to písali. Študenti, ktorí ku mne utekajú zo štátnych univerzít, vravia strašné veci, aké hlúposti sa tam rozprávajú na tých genderových štúdiách, aké absurdity. Predsa to vidieť na ich textoch. No samotní biológovia vravia, predsa jeden z popredných biológov nemeckých, Ulrich Kučera či Axel Mayer vravia, ľudia, to sú absurdity, o čom to hovoríte? Napríklad Ulrich Kučera hovoril o stretnutí biológov, popredných biológov sveta v San Jose v Kalifornii, kde sa viedli diskusie práve gender. No a biológovia nad tým zalamovali rukami. Zhrnutie tých diskusí popredných biológov sveta je také, že gender to je doslova deštruktívna kvázi náboženská viera. Pre biológov to je ideológia, viera, to nie je veda, to je univerzitná pseudoveda.
ktorá núti daňovníkov platiť každoročne veľa dolárov či eur na tie absurdity. Je to podobné ako v komunizme. Či si pamätáme v Poľsku alebo na Slovensku, na každej univerzite musela byť katedra marxizmu, leninizmu. Každý študent musel mať prednášky z marxizmu, leninizmu. Musel sa tie absurdity učiť. Nie preto, že by boli pravdivé, vedecky správne, len preto, že bol do toho nútený bodákmi, silou. A rovnako je to s genderizmom. Nakoniec biológov do plaču zo smiechu privádza zoznam genderov, ktorý možno nájsť na anglickom Facebooku alebo nemeckom. Možno ho priložiť, ten zoznam, aby sme vedeli, s akým šialenstvom máme dočinenia. Čo tí ľudia vo svojich mysliach produkujú. Podľa nich nie sú 2, ani 3, 4, 5 pohlaví, ale je to tak, že po prvé agender, po druhé androgyne, po tretie androgynus, po štvrté B-gender, po piaté je cis. Cis to je taký špeciálny prípad, ako vyčíja, keď sa biologické pohlavie zhoduje s kultúrnym, ale nie je to také časté podľa nich. 6 cisgender, 7 cis-female, 8 cis-male, 9 cis-men, 10 cis-woman, 11 cis-gender female, 12 cis-gender male, 13 cis-gender man, 14 cis-gender woman, 15 female to male, čiže akoby niečo medzi ženskosťou a mužskosťou. 16 FTN, 17 to je gender fluid, gender tekutý, 18 gender non-conforming, 19 gender questioning, pýtajúci sa, gender variant, 21 gender gear, teda akoby popri gender, 22 intersex, to vyzerá ako niečo podobné, 23 male to female, 24 MTF, 25 naiver, žiaden, 26 neutrálny, 27 nebinárny, 28 iný, 29 pangender, rovnako ako pansexuálny. Všetko sa spája so sexualitou. 30 trans, 31 trans s hviezdičkou, to je obrovský rozdiel, trans a trans s hviezdičkou. 32 transženský, 33 trans s hviezdičkou ženský, 34 trans mužský, 35 trans s hviezdičkou mužský, 36 trans muž, 37 trans s hviezdičkou muž, pravda, že obrovský rozdiel, záleží na hviezde. 38 trans osoba, 39 trans hviezdičkou osoba, 40 trans žena, 41 trans hviezdičkou žena, 42 trans ženská, 44 transgenderová, 44 transgenderová genderová, transženská genderová, 45 transgenderová mužská, 46 transgenderový muž, 47 transgenderová osoba, 48 transgenderová žena, 49 transmužský, 50 transsexuálny, 51 transsexuálny ženský, 52 transsexuálny mužský, 53 transsexuálny muž, 54 transsexuálna osoba, 55 transsexuálna žena, 56 dvaja duchovia, to tak trochu indiánsky znie, 57 crossgender, 58 bač, to je žena lesba, ktorá hrá muža, 59 femme, to je žena lesbická, ktorá hrá ženu, 60 to je štvrté pohlavie. No a tak ďalej. Niekto hovorí o tisícoch gender, no možno povedať, no čo máme postaviť 60 rôznych toaliet, či športové súťaže by sa mali v 60 rôznych kategóriách usporadúvať, aby boli spravodlivé. V Poľsku sme mali takú skúsenosť počas poslednej olympiády v Rio de Janeiro, že poľská pretekárka, atlétka, taká chúlostivá žena v behu na 800 metrov bola 5. Ale potom plakala a hovorila, že bola 5., ale druhá medzi ženami, lebo tie osoby na pódiu nepripomínali ženy. Mali skôr hladinu mužských hormónov než ženských. Teda možno povedať, že ak to tak ďalej pôjde, to je koniec ženského športu, lebo takí výkonnostne priemerní športovci muži môžu prehlásiť, že sú ženami a skôr budú medzi ženami vyhrávať. Tam, kde je rozdiel v dôchodkovom veku 60 a 65 rokov ako v Poľsku, no tak ak muži budú chcieť odísť skôr do dôchodku, prehlásia, že sú ženami, to môže znamenať kolaps dôchodkového systému. No, k takým absurditám môže viesť gender. A na to treba pamätať. Je to rovnako absurdné ako marxizmus, ale
rovnako ako marxizmus je to udržiavané politickou mocou a finančnou a mediálnou. Práve to zdôvodňuje to, čo som hovoril. To je filozofická heréza, to je absurdita, popiera pravdu o človeku. Rovnako ako marxizmus popieral pravdu o človeku, o Bohu, o svete, preto to musí viesť ku katastrofe. Z náboženského hľadiska možno povedať, že je to heréza. Veľmi silno hovorí pápež František. Je to dôležité, pretože on je taký dialógový, vždy hľadá dohodu s rôznymi skupinami. Ale v otázke gender je veľmi jednoznačný. Možno povedať, že tu hromží, kľaje. Napríklad, keď bol v Poľsku na Dňoch mládeže, hovoril poľským biskupom v Częstochovej, v Európe, v Amerike, v Latinskej Amerike, v Afrike a v niektorých ázijských krajinách existuje skutočná ideologická kolonizácia. Jednou z nich, ktorá jasne mení názvy, je gender. Dnes sa deti v škole učia, že každý si môže vybrať pohlavie. A prečo to deti učia? Pretože učebnice diktujú tie osoby a inštitúcie, ktoré dávajú peniaze. Je to ideologická kolonizácia, ktorú tiež podporujú veľmi vplyvné krajiny a to je strašné. Keď som rozprával s pápežom Benediktom, ktorý sa má dobre a má jasnú hlavu, povedal mi, vaša svetosť, to je ukážka hriechu voči Bohu, stvoriteľovi. To je múdre. Boh stvoril muža a ženu, Boh stvoril svet takýmto konkrétnym spôsobom. A my robíme opak. Boh nás obdaril pôvodným stavom, aby sme z neho mohli urobiť kultúru a my následne tou kultúrou robíme veci, ktoré nás privádzajú do pôvodného stavu. Tieto slová povedal Benedikt XVI a mali by nás prinútiť sa zamyslieť. Ukážka hriechu voči Bohu stvoriteľovi. Táto úvaha nám pomôže. Pápež František hovorí, že je to ideologizácia, ideologická kolonizácia. Tak teraz genderisti chcú narzuciť svojom absurdálnom ideológiu. Skúsenosti z Južnej Ameriky dokazujú, že tak ako kolonizátori vnúcovali svoju kultúru podrobeným národom, tak teraz chcú genderisti vnútiť svoju absurdnú ideológiu. Veľmi správne pozorovanie. Pápež František veľakrát použil tento výraz ideologická kolonizácia. Hovoril tiež, že gender je ako tsunami, ktoré udiera do kultúry a napríklad vyčítal talianskym biskupom, že že nič nerobia na obranu proti gender. Tak vidieť, že tu rôzne sa môžu zachovať episkopáty. Práve episkopát v Poľsku vydal prekrásny list chrániaci pred gender. Pápež František tu cituje pápeža Benedikta, ktorý hovoril, že gender je dokonca horší ako marxizmus. A správne, lebo tu môžeme povedať, že akoby dvaja pápeži k nám prehovárajú a dokonca Ján Pavol II, ktorý videl začiatky gendera, nazýval to ideológiou smrti. To je ideológia smrti. Teda František hovorí, to je ideologická kolonizácia. Benedikt hovorí, je to horšie ako marxizmus. Ján Pavol II hovorí, to je kultúra smrti, to je ideológia smrti. Traja pápeži nás súhlasne poučujú, aká je to hrozba. Samozrejme, možno povedať, že marxizmus neurobil taký zmetok ako genderizmus, lebo genderizmus udiera do rodiny. Marxizmus ničil spoločnosť, hospodárstvo a vtedy sme sa utiekali k rodine. Paradoxne sa rodina stala silnejšou a zo silnej rodiny vyšli deti, ktoré boli schopné znovu vybudovať krajinu po socializme. Genderisti si to všimli a chcú zničiť rodinu, ničia kolísku ľudstva. A ak ničíme kolísku ľudstva, tak ničíme ľudstvo. Už nebudú ľudia. Preto je to ešte horšie ako marxizmus a môže mať ešte horšie následky, lebo nebude mať kto znovu budovať po tejto katastrofe. Rovnako možno povedať, hovoril pápež František v Gruzínsku, že dnes vedieme svetovú vojnu, aby sme zničili manželstvo. Manželstvo sa neničí vojnami, ale ničí sa ideami cez ideologickú kolonizáciu. Treba sa brániť pred ideologickou kolonizáciou. Manželstvo je najkrajšou vecou, akú Boh stvoril a treba ju chrániť, zdôraznil pápež. No, to sú prekrásne slová, tiež balzam na moje srdce a ja robím, čo káže pápež František. Som v prvej línii frontu už 15 rokov. Bránim sa pred gender, teda pred ideologickou kolonizáciou. Chránim spoločnosť a cirkev, rodiny a deti pred sexuálnymi maniakmi, ideologickými maniakmi, sexuálnymi bolševikmi, ktorí chcú zničiť rodinu. Práve tak, ako hovorí pápež František. No a teším sa, že ako sa dozvedám, že to isté sa robí na Slovensku. Pred genderizmom sa treba chrániť rovnako ako pred komunistami, ako sme sa my, Poliaci, bránili pred 100 rokmi, pred bolševikmi pri Varšave. Víťazne. Teraz sa znovu musíme brániť pred sexuálnymi bolševikmi, teraz viac útočia od západu, od Bruselu. Myslíte si, že gender ideológia útočí na naše deti?
Áno, ona je osobitnou hrozbou pre deti. To je jedna zo zásadných metód genderistov. Možno povedať, že oni pôsobia zhora aj z dola. Zhora sa snažia ovládnuť médiá, politiku, kultúru, tak aby zmenili názor ľudí. A ľudia majú potom mylnú predstavu o tom, že vybrali strany ateistické, ľavicové a teda aj genderové, tak aby im zabezpečili nekonečnú moc. A zase z dola sa snažia zničiť deti. Podľa rady Wilhelma Reicha, ktorý bol sexuálnym maniakom. A on radil, aby neútočili na cirkev alebo kultúru priamo, ale sexualizovať deti. Zvyšok príde sám. To je satanská rada, ale žiaľ satansky účinná. To je jedna zo zásadných metód ich činnosti. Prečo sa snažia prísť do každej škôlky, nielen do školy a sexualizovať deti, presviečať deti k sexu? Páchajú zločiny. V normálnej krajine by sa za to mali dostať do väzenia. To sú pedofilné činy. Teda možno povedať, že gender v školách je ako keby organizovaná pedofília. Práve realizujú pravidlo Reicha. Ide o to, aby deti čo najskôr prebudili sexuálne proti zákonom vývoja detí, proti pedagogike, proti psychológii, aby sa tak zamerali na sexualitu ako Reich, aby v hlavách nemali už miesto na Boha, na vyššie hodnoty, na manželstvo. Tak to bolo v prípade Reicha. Reich bol ako Marquis de Sade, aj Wilhelm Reich sú sexuálni maniaci a otcovia genderizmu. Genderizmus bol vo vysokej miere vytvorený najmä sexuálnymi maniakmi, ateistami, ktorí na miesto Boha postavili sex. Keď sa ma novinári pýtajú, ako možno zhrnúť genderizmus, myslím, že možno povedať, že je to ďalšia ateistická ideológia, v ktorej sa na miesto Boha stavia niečo iné. Teraz sa na to miesto stavia sex. A zvyšok je dôsledok. Práve ako sa čudujeme, že čo tí ľudia robia, čo sú to za absurdity. Ja čítam tú rieku blábolov, genderovú kanalizáciu, tie ich texty, tak keď sa tí ľudia stretávajú, čudujú sa, ako možno vôbec písať také veci, robiť v školách. Prosím, príjmite, že sú to ateisti, pre ktorých je Bohom sex a zvyšok je pochopiteľný. Takí, ktorí sami žijú často ako sexuálni maniaci, sami sa k tomu priznávajú, chvália sa tým, ale tiež chcú tento spôsob života vnútiť iným. No a na čo? Aby vyzerali ako oni, aby od detstva boli sexuálnymi maniakmi, ako oni samotní, aby posilnili svoj tábor, aby žili, vyberali si politicky tak ako oni. A možno dodať, že v prípade Wilhelma Reicha to vyzeralo tak, on žil na území Haliče, v časoch zálohu nedaleko Lvova, tam mali jeho rodičia majetky a on v skutočnosti vykazoval znaky sexuálneho maniaka už od detstva. Lebo nútil k spolužitiu dievčatá slúžiace v dome. Tieto chudobné dievčatá mu podľahli, lebo na dedine bola chudoba a hrozilo im, že ich jeho otec vyhodí z práce. Jeho vlastná matka s tým nesúhlasila, no a on povedal, že má milenca, že je jeho učiteľ. Ona nesúhlasila s návrhmi malého Reicha, mal 12 rokov vtedy. No a on povedal otcovi, že má milenca, matka. A otec sa k nej začal zle správať, až tak, že spáchala samovraždu. Takže Reichová zvrhlosť priviedla k samovraždám oboch jeho rodičov a on nikdy neprejavil ľútosť, pocit viny, hovoril, že to nie on je vinný, ale predpisy. A taký sexuálny maniak, taký sexuálny zvrhlík je otcom gender. To tieto myšlienky cez školu frankfurtskú, marxistickú sa stali základom gender. Jednoducho, oni realizujú v školách to, čo robil Reich vo svojom živote a čo radil realizovať v školách. Marquis de Sade či Reich, môžeme povedať, že sú otec a dedo genderizmu. V podstate ide o zločiny proti deťom. Predstavovať deťom v materských a základných školách sex, to je ako dávať im drogy alebo alkohol. No a ak niekto predá alkohol alebo drogy v školách, prichádza polícia a ho zatýka. No a rovnako treba robiť aj s obchodníkmi so sexom. To je rovnaký trestný čin, to nie je prípustné. A vidíme, že ak neochránime deti, prídeme o ne, to je najhoršie v genderizme. Preto podnikám tieto kroky s genderizmom, lebo vidím, čo sa deje na západe, tam mám veľa priateľov. V Nemecku, kde som študoval, celá tá sexuálna
skazenosť vedie k ateizácii, k zničeniu človeka, zničeniu spoločnosti, zničeniu cirkvi. Takto degenerovaní ľudia nechcú mať manželstvá, rodiny, nechcú mať deti a tie spoločenstvá vymierajú. A na ich miesta prichádzajú nové kultúry, taktiež moslimská, a Európa sa stane kalifátom. Jednoducho, to je absurdná teória, ktorá vedie k smrti ľudí a spoločnosti, ktorí jej uveria. Západ vykonal tie chyby a umiera kvôli tomu. My, stredná a východná Európa, máme možnosť poučiť sa z týchto skúseností. My tu máme dobrú tradíciu, napríklad v Poľsku. My sme neprijali ani komunizmus, ani nacizmus ako Rusi a Nemci a rovnako nechceme prijať genderizmus. Máme naše skúsenosti, tiež spoločné so Slovákmi a máme šancu sa pred tým ochrániť. A ak tak možno skončím povzbudením z tých mojich skúseností z prednášok, tiež som spomínal taký dobrý príklad, je to víťazstvo pri Varšave nad bolševikmi. Rovnako môžeme zvíťaziť nad sexuálnymi bolševikmi, alebo tá naša odolnosť voči nacizmu, komunizmu a teraz genderizmu.